Tak u nás je známe, že my stojíme pevne nohami na zemi a aj keď niekomu radíme, tak vidíme na ňom len chyby. Opäť naražam na Šátka. S Milanom si bol v sobotu, pred chvíľočkou som s ním rozprával, no vravel mi, že opäť si mu naložil. Tak naložil. Ja som hovoril, že podľa fotiek samozrejme nemôžeme nejako tú formu kritizovať alebo skonštatovať, že akom stave je. Čiže treba to vidieť na vlastné oči a ja ešte tam vidím mierne nedostatky, ktoré sa dotiahnu za tie 2 týždňa alebo za tých 10 dní, ktoré mu zostávajú. A verím tomu, že tá forma bude veľmi dobrá. Keď vieš, fotíme, tak my vieme, že fotky často klamú. Na život to nevyzerá vždy tak, ako na fotografiách, tak? Tak. Ale myslím, že on tú kritiku znašal veľmi dobre. Popočúvaš rozhovor. Opäť nám tam ďakoval za to, že ho týrame, mučíme, deprimujeme. Pýtal sa ma aj, že či po Olympii, že či budeme s ním spolupracovať ďalej. Ja som hovoril, že je to také otvorené, že niekoľkokrát som prehlásil, že ty si posledný človek, s ktorým budem spolupracovať. Ale niekedy treba porušiť to, čo človek povie, v prospech veci. Takže čo Šádek? Budeme pokračovať ďalej s ním, alebo zapichneme to? Tak ja vždy vlastne, aj pokiaľ s niekým spolupracujem a niekoho pripravujem, tak vždy je to vlastne na danú súťaž a po danej súťaži si sadneme, rozoberieme a buď sa dohodneme, nedohodneme. Proste je to zase otvorená vec, jak si povedal. No ty si sa obral odo mňa toho všetkého zlého, lebo ja si pamätám, že v roku 2006 sme vrali, že sa budeš pripravať na Európu 2007 a to bude všetko. Áno, áno, však. presne tak, no. Mal som sa od koho učiť. Hej, len ty by si sa mal odo mňa obrať toho dobrého, no neviem, čo je dobré na mne. Tie zlé veci by si si nemal veľmi všímať. Takže Šádek, necháme to otvorené. Čo sa týka Toronta, rozmýšľal si nad postupom v tom závere? To znamená, že budeme tam robiť nejaké zmeny, alebo necháme ten osvedčený postup, ktorý sme použili pri Mozolani Classic aj pri Barry Power. Čo povieš? Ja si myslím, že zopakujeme to Anglicko. Vlastne ten postup v tej Žiline sa trošku dlhšie cukrovalo a jak si aj ty hovoril, že na tom finále sa to už mierne poťahovalo, čiže myslím, že to Anglicko bolo tip-top, čo sa týka kvality. A nebolo tam vlastne 48 hodín, ale 36 hodín. Tak. Čiže len treba myslieť na to, že zase Anglicko bolo 2 dní a Toronto bude len jeden deň, čiže zase treba to vykalkulovať tak, aby to sedelo úplne. Tak sadneme, spočítame, premyslíme to tak, aby to dobre dopadlo. Máš pocit, že potom, ako si uspel na Mozolani Pro Classic, ako si uspel na Barry Power, zvyšil sa záujem o teba ako o trénera? Tak určite áno, hlási sa mi veľa ľudí, len chcel by som ich trochu poprosiť o nejakú zhovievavosť, pretože teraz naozaj nemám čas na nikoho. Chcem sa sústrediť maximálne na seba a samozrejme ešte je tam aj Milan, čo je dohodnutá spolupráca a nezostáva mi veľa času proste na ostatných ľudí. Takže otázky typu, že ktorý glutamín si mám kúpiť alebo ktorý tribulus je dobrý, tak počkajte aspoň 2 týždne. To isté hovorím ja, proste treba, že by chvíľočku tí ľudia vydržali. Tie základné odpovede na tie základné triviálne otázky nájdú na fitnesstreneri.sk. A keď sa vrátime z Toronta, tak čaká nás ešte amatérska Olympia, kde vlastne pôjdeme spolu, tak? No, presne. Skúsime presvedčiť ešte Paťa Štyglica, že by šiel s nami, aby poskytol rovnaký servis ako tebe aj Milanovi Šátkovi. Pýtajú sa ma ľudia aj na nejaký seminár. Tak čo, bude alebo nebude seminár? Aj nepísali tiež ohľadom nejakých seminárov, alebo že či sa bude niečo robiť po tom Toronte, alebo po tej Olympii, alebo či nejaká autogramiáda, alebo proste plagáty a tak ďalej. Mám mať ešte jedno fotenie u Pepi Karuta, aspoň tak sme sa zatiaľ dohodli. Budúci týždeň vo štvrtok. Za ním. Čiže chcem mať nové fotky, proste aby to bolo niečo úplne iné, než to bolo doteraz a
zase treba to dať vyrobiť, tie plagáty. Plagáty budú len zase trošku zhovievavosti, že by sa to dalo spraviť. Mm-hmm. Pepi Gadot je náš veľmi dobrý kamarát, fotograf, v podstate na tom fototrhu. On je absolútna jednička. Ako reagoval on na teba, na tvoju formu, ktorú si prezentoval na fotografovaní v nedeľu? Tak veľmi dobre, bol prekvapený z toho, že aj napriek tomu, koľko mám rokov a koľko rokov cvičím a tak ďalej, že sa dokážem zlepšovať z roka na rok. A vlastne on to môže posúdiť asi, dá sa povedať, že najlepšie po tebe, kvôli tomu, že ma skoro každý rok fotí. Takže vidí tie zmeny, ktoré sú na mne, a veľmi bol z toho prekvapený. No. Ja si pamätám na fotografie od neho, myslím, že to bolo v roku 2003. Tie fotky sa... 2001. Raz sme aj o tom s Pepikom hovorili, že kedy som bol prvýkrát u neho, takže bolo to v roku 2001. Tam si mal taký účes a la Drago. No, to si pamätám, tie fotky sa potom ujali Muscle Fitness. Nebali si sa o tom, že čo za tie roky si dokázal na sebe zlepšiť, alebo čo jeho ako fotografa, ako človeka, ktorý kulturistike rozumie, najviac zaskočilo na Čambalovi z roku 2014? Prezrať. Myslím, že hovoril ramena ruky, uh-huh. Že proste to vyletelo hore a že sa to zlepšilo. A celkovo kvalita toho svalstva. A chválil mi nohy. Vieš čo, nohy sa páčili aj mne. Keď si spomínal na tie fotografie z Body Power, ja som bol prekvapený, že vlastne tú vnútornú časť tenec si mal naprúškovanú aj pri obyčajnom postoji obidve nohy na zemi, to znamená ten základný postoj. Dobre som si všimol, alebo som sa zmýlil? Ja si myslím, že to bol Photoshop. To bol Photoshop, jasne. Ďalej som si všimol lítka. Všimol som si tú vaskularitu. Myslím, že tá vaskularita je veľmi podobná, ak nie zhodná s tou, ktorú ukázal Jaro na Olympii, na tej veľkej Olympii, kde súťažil v roku 2011. Opäť Photoshop, ale videl som správne. Tak zobrali sme fotku Jara Horváta a prirobili sme tie žily a moje lítka. Čiže Photoshop. No, aktuálne ako vyzerá Čambal? Sú tam prúšky, vynožili? Ja si myslím, že všetko je tam, čo má byť, a že tá forma je v poriadku. Proste je to dobre nadstavené. Pokiaľ sa nič výnimočné nestane, tak malo by to vyznať tých 100%, ako sme chceli. Dúfam, že tak bude. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Mariana Čambala, človeka, s ktorým som v podstate ako spojený od roku 2006. Som veľmi rád, že môžem mu radiť, pomáhať v príprave. Tak ako som povedal niekoľkokrát, v roku 2006 ani Mariana, a určite ani ja, sme si nepredstavovali, že o nejakých 8-9 rokov sa budeme baviť o tom, že je tu nejaká, aj keď teoretická šanca na postup na Olympiu do Las Vegas. Tá Olympia nie je pre mňa podstatná. Nie je pre mňa podstatný ani výsledok v Toronte z toho dôvodu, že si ukázal, že aj napriek tým rokom, ktoré máš, dokáže sa ďalej zlepšovať. Podstatná je pre mňa forma. Ja verím, že tým preletom z Európy do Kanady tá forma, že sa výrazne nezhorší a robíš radosť nielen mne, ale aj svojim fanúšikom. Ja myslím, že tých fanúšikov máš na Slovensku, v Čechách, aj v Európe. Prajem všetko dobré, vidíme sa v štvrtok o 11. na letisku Budapešti. No a budeme mapovať tvoju cestu do Kanady, aj tvoje vystúpenie na Toronto Pro Show. Marian, všetko dobré, dobrú noc. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj.